Pri cyklistickej téme ešte chvíľu zostaneme. V celonárodnej kampani do práce na bicykli sa Galanta umiestnila na peknom štvrtom mieste. Do súťaže sa v tomto roku zapojilo až 74 miest a obcí z celého Slovenska. Galanta, ale predovšetkým športoví nadšenci sa v počte najazdených kilometrov na obyvateľa prebicyklovali v celoslovenskej kampani na výborné štvrté miesto. Aj keď oproti minulému roku je to pokles o jednu priečku, aj tak je to veľmi pekné umiestnenie. Treba si uvedomiť, že do tohtoročnej kampane sa zapojilo až 74 miest a obcí a celkovo 8531 súťažiacich. V lani bola táto účasť o viac ako polovicu nižšia. V súťaži sa ale hodnotil aj počet zapojených tímov, jednotlivcov, celkový počet najazdených kilometrov a množstvo ušetreného CO2. Slávnostné vyhodnotenie výsledkov do práce na bicykli pre mesto Galanta sa uskutoční 16. júna o 17. hodine na Mierovom námestí.